Čaute, to je Georgia, vítajte pri poslednom videu v tomto roku. Tradične na Silvestra točím rozlúčačku. V rozlúčačke sa lúčim s daným rokom a trošku si prehodnotím ten rok, čo sa také udialo, nielen na YouTube. Dnes je to netradične, pretože dodnes sa mi rozlúčačka podarila natočiť v deň Silvestra. Dnes to točím včera, teda 30. A nie som v prírode, ale som doma v dielni. Trošku som si to prispôsobil, tak hádam, ste spokojní aj vy. No dobre, nechcem nejako zdržovať, pretože minuloročné video malo až 16 minút, čo je sakra veľa, takže chcem to čo najkračšie tuto odkecať. Tento rok, čo som tak pozeral, myslel som si, že sa nič také nestalo, ale práve že stalo sa celkom dosť vecí. Tento rok som začal používať dva monitory a môžem povedať, že je to naozaj peckové. Pretože vždy som pracoval len s jedným monitorom a strašne to uľahčuje tú robotu, keď mám ten druhý monitor. Je to veľká pomoc pri streamovaní, aj keď striham video, takže chválim. Čo sa týka odberov, tak tento rok bol fakt, že veľký tresk. Normálne, keď pred miliónmi, miliardami rokov bol veľký tresk vo vesmíre, tak tento rok bol veľký tresk pre môj kanál. Vo februári dosiahol kanál 6000 odberateľov, následne po pár mesiacoch 8000, no a bam, 10 000. Veľkou vecou, čo teda tento veľký tresk spôsobilo, bola hra Granny. Ľudia, Granny to je séria, ktorú si ešte doteraz pýtate. Ja viem, že nový update. Ja som to chcel natočiť, aj to natočím, ale nejako mi to bazguje, padá mi hra, takže trošku sa s tým zdržím, ale nebojte. Zahráme si Granny. V tej dobe, keď som začal točiť Granny, som túto hru bral ako každú inú, jednoducho dobre, idem natočiť nejakú Granny. A taký boom, aký mala táto Granny, tak to som absolútne nečakal. Táto hra bola veľkým trendom, možno ešte aj je, i keď už nemám ten pocit, že je. A vy ste si pýtali stále ďalšie časti a je to naozaj fakt brutálne sledovaná séria u mňa. Teraz som pozeral, že 8. časť má 35 000 pozretí. Cez 35 000 pozretí, aby som bol taký konkrétnejší, čo je akože wow. Pretože keď točím nejakú sériu, prvá časť, druhá, vždycky najviac pozretí a potom to postupne klesa. Táto Granny, tá si išla stále. Takže Granny v podstate boostla kanál a dnes má kanál už cez 10 900 odberateľov. Za chvíľku 11 000. Samozrejme boli aj ďalšie hororovky a ďalšie iné veci, ktoré dopomohli k tomuto, ale tá Granny, to mám pocit, že tá Granny tomu veľmi pomohla. Samozrejme, mimo YouTube, tento rok som maturoval zo slovenčiny, čo bol pre mňa taký veľký milník, keďže maturita, mnohým z vás po tomto slove začnú vredy naskakovať. Nuž, slovenčinu mám za sebou, avšak v ďalšom roku ma čakajú odborné predmety a angličtina, takže o tom budeme ešte informovať. Taktiež toto leto som sa zúčastnil aj YouTube táborov. Tento rok to nebol offline tábor, boli to tábory cez môjho kamaráta, ktorý teda robí tábory. Tak som sa teda zúčastnil, boli to YouTube tábory a možno sa zúčastním aj ďalšie leto. Trošku taká kravinka teraz, hej, ale pre mňa veľmi dôležitá vec. Po troch, možno štyroch rokoch som si vyčistil počítač. Normálne videjko som musel natočiť, lebo to toľko prachu, čo bolo v tom počítači, toľko mám tam teraz asi zas, ale nie, neviem. Proste bolo tam strašne veľa prachu, tu som to točil so sestrou. Konečne som mohol dať preč tú hnusnú nálepku, ktorá bránila tomu, aby som ten počítač otvoril. Kvôli záruke, no, ktorá už skončila. Ďalšou vecou bolo písanie scenáru na nový film. Presne tak, tento rok som začal písať scenár na nový film. Nič vám k tomu nepoviem, máme na to sériu Za kulisie Uja Georgia, takže tam sa všetko môžete dozvedieť a dúfam, že na jar sa mi podarí natočiť tento filmeček. Moc sa na to teším a dúfam, že to bude ešte lepšie, aspoň o trolilinku ako Identita. Tento rok sme oslavovali 5. rok. Presne tak, už tu bačujem 5 rokov. V lete som bol na veľmi peknom výlete, točil som aj videjka, podarilo sa mi spraviť 2 vlogy a som spokojný. Jednak s tým, že som spoznal kuticu Slovenska, že teda bol som niekde, kde som ešte nebol, a aj s kvalitou videa, že som to dal trošku na vyšší level, teda
snažil som sa. Ďalšou takou vecou je séria Memečka, kde teda robíte veľkú časť, myslím si, že fakt asi tú najväčšiu vy, kde teda tvoríte na Reddit memečka a ja teda natočím video a reagujem na vaše memečka. Podľa mňa je to veľmi skvelá séria, kde sa fakt bavím na vašej fantázii, ako čo dokážete spojiť a vyznie to zábavne. Alebo vidím aj váš kreatívny kútik, niektorým to ide s Photoshopom. A dúfam, že v tejto sérii budeme ešte nejakú tú dobu pokračovať. Dúfam, že neprejde ten Article 13, lebo to bude zle nedobre. Dúfam, že budete memečka tvoriť aj naďalej. No a takou pre mňa osobne v živote veľkou vecou, ktorá sa mi tento rok stala, bolo, že som si našiel priateľku. Mnohí teda už viete, že mám priateľku, vy čo ste nevedeli, tak už viete. Mnohí ju asi poznáte pod prezývkou Wolfie, veľmi pekne kreslí inak. Momentálne je u mňa na návšteve, takže chcel som toto video natočiť, keďže zajtra na Silvestra, teda dnes už, nebude možnosť, tak rýchlo to chcem natočiť, nech sa jej môžem venovať. Poď sem do toho videa, ja ťa sem priťahnem, poď sem. Ale nie, nechcela byť vo videu, tak ju rešpektujem. Myslím si, že to je všetko. Ešte na záver by som dodal, že keď som pozeral video z predošlého roka, tak som sa celkom pobavil, keď som povedal, že tento rok sa mi dúfam, že podaria spraviť náhrámky. Podarili sa, ľudia? No však, odpovedzte si sami. Tak teda náramky prekladám na rok 2019. Giorgio, dúfam, že už v roku 2019 spravíš tie náramky a že keď si pozriem toto video o rok, tak už budú hotové. Radšej si nebudem dávať nejaké predsavzatia, neviem čo, pretože keď chcem niečo spraviť, poviem si, začnem s tým hneď. I keď nový rok je dobrá príležitosť byť duševne pripravený na to, aby sme tieto nové veci začali robiť. Tak ja som si tak povedal, že v tom novom roku by som chcel už aj tie streamy robiť trošku pravidelnejšie, keďže tento rok som sa niež vykašľal na to, len nebolo nejako času. Viete, zmena priorít, tak. Takže dúfam, že tieto streamy sa mi podaria robiť častejšie, taktiež by som sa chcel trošku odkloniť od hier a začať tie skeče, paródie a iné srandy. No, to je odo mňa všetko, ľudia. Ja vám prajem šťastný nový rok. Poriadne si to užite, oslavte, moc to neprežente s alkoholom, vy starší, viete, odtiaľ poťaľ. No a vidíme sa teda na nový rok. No a ja dúfam, že rok 2019 bude ešte úspešnejší, ako bol tento a ako boli aj predošlé roky. Majte sa krásne, ľudia, užívajte život naplno. Ahoj. Keby niekoho iritovalo to cacka, tak nemám mekčenie, aby bolo jasné.